všetko je to v tvojej hlave. Stačí si niečo zaumieniť a ty to dokážeš. Máš svoj sen. Máš! A ideš si za ním. Teraz ten sen naberá reálne kontúry. Tvoja prvá hodina. Tvoja prvá výzva. Lídia, dáš to! No do piči. To je taký karimatkový rituál. No, poďme všetky. Karimatka zo strany na stranu. Tak. A teraz pohladkáme svoju karimatku. Pohladkáme svoju karimatku. Môžeme začať. A teraz hlboký nádych. A hlboký výdych. A s každým výdychom odchádzajú všetky starosti, ktoré nás trápia. Účet v debete. Neúspešná depilácia chlopkou nad hornou perou. Snažím sa zabudnúť na toho lúzra, ktorý nemal ani na kávu a ja som musela zaplatiť celý účet. Netrápi ma, že som klamala na pohovore do yoga centra a ja o joge vlastne nič neviem. Teraz sa troška ponaťahujeme. Tak. Hlava, ramena, kolena, pravce, kolena, pravce. Zbierame jablčka. Píšem babke list. A čučorietky. Tak aj ideme máčiť! Za seba! Chytáme sa za boky! A teraz sa opäť vrátime do pokojnej atmosféry. Mestečko Palermo zaspáva. Teraz si všetci nájdeme polohu, pri ktorej sa cítime príjemne a uvoľnené. Najdôležitejšie pri tomto cvičení je mať zatvorené oči. Tak. A myslíme na niečo pekné, na niečo, čo máme rady, niečo, čo nás robí šťastnými, pokojnými a ústretovými. Voda žblnkoce, slniečko nám svieti. Dievčatá, ak niektorá z vás potlača v sebe negatívne energie, teraz príde tá chvíľa, kedy ich môžete všetky vypustiť von. Ja vám ďakujem za dnešnú hodinu. Spoločne sme vytvorili neskutočnú energiu, ktorú bohužiaľ nezvládne každý. Každopádne, nech sú všetky bytosti na Zemi šťastné.